Dobrý deň, moje meno je Karolina Ricková a týmto by som vás chcela privítať na prezentovaní mojej semestrálnej práce. Na výber sme mali z dvoch tém, a to buď robot alebo dopravný prostriedok. Ja som sa nakoniec rozhodla pre robota, a to s narodeninovou tematikou. Ako pozadie som si zvolila obývačku s narodeninovou výzdobou. Následne som zeditovala fotku prostredia robota a mojej postavy za použitie GIMPu. Výslednú fotku som upravila tieňami. V druhej časti som prekreslila robota pomocou vektorového editora Inkscape. Na vektorizáciu som použila techniku obťahom a prekryvu. Automatická vektorizácia nebola vhodná použitie. Na jednotlivé časti som použila rôzne filtre, ako bright metal, alumínium či zvýraznenie lesku. Na poslednú časť semestrálnej práce som použila program Blender, v ktorom som vymodelovala robota za použitie modifikátorov ako rozdelenie či zrkadlenie. Vo finále som postavu robota osvetlila a zvýraznila lesk, odlesk či metalický dojem. Takto vymodelovaného robota som zasadila do prostredia a posadila fotografiu mojej postavy na jeho ruku. Týmto sme sa dostali na záver mojej semestrálnej práce. Ďakujem vám veľmi pekne za zhliadnutie môjho videa. Dovidenia.